Príjemný sobotnejší večer, vážení športoví priatelia, dovolte vás privítať športové hale Dukla na Šťavničkách, kde budeme o malú chvíľu svedkami typu z extraligy basketbalistiek sezóny 25-26. Nadstavba o 1. a 6. miesto, prvé kolo, Slavia ŠKP Banská Bystrica, BC Slovan Bratislava. Poďme k zostavám. Slovan uviedol do zápisu týchto 9 hráčov. 3 Zuzana Vargová, 4 Simona Solmoši, 8 Karolina Fadrons, 9 Radoslava Ošťádalová, 11 Vanda Vojtášková, 13 Ema Rodáková, 33 Samantha Keltos, 34 Mária Vondrisková, 88 Lucia Hadačová. Trénerom Slovana Alexander Tomič. Domáca Slavia so súpiskou týchto 12 dievčat: 1 Kamila Jarošová, 2 Alexandra Remenárová, 3 Liana Ružovičová, 4 Teresa Pinzan, 7 Lucia Žilinská, 9 Radoslava Nigutová, 11 Lucia Striešová, 13 Dominika Urbanová, 14 Alexandra Sofia Chovaníková, 16 Dina Janštová, 17 Karlota Sofiana Krus a 33 Shaquille McGruder. Trénerko domáceho kolektívu Zuzana Žirková, asistenta robí Richard Kuča, rozhodcovia traja Martin Margala, Richard Sirocký, Kamila Višňarová. Hymna Slovenskej republiky otvára stretnutie. Prajem vám príjemný sobotný podvečer v znamení typov z Extraligy žien, kde sme sa prehúpli do nadstavbovej fáze. No a dnes v športovej hale Dukla domáca Slavia ŠKP Banská Bystrica privíta BC Slovan Bratislava. Poďme rovno na zostavy obidvoch celkov, s ktorými dnes vstúpia do tohto duelu. Najprv domáce s jednotkou Kamila Jarošová, 2 Alexandra Remenárová, 3 Užovičová, 4 Pinzanová, 7 Žilinská, 9 Nigutová, 11 Striešová, 13 Urbanová, 14 Alexandra Sofia Chovaníková, 16 Janštová, 17 Karlota Sofia Kruzová, no a s 33 Shaquille McGruderová. Už poďme na hostky, tu ešte vidíme Zuzanu Žirkovú, domácu lodivodku, no a hostujúci tým dnes s viacerými absenciami a preto len s touto zostavou za hostky 3 Zuzana Vargová, 4 Solmošijová, 8 Fadrhonsová, 9 Ošťadalová, 11 Vojtášková, 13 Rodáková, 33 Samantha Keltosová, 34 Mária Vondrisková, no a z 88 Lucia Hadačová, na hostujúcej strane lodivod Alexander Tomič. Určite nezabudneme ani na arbitrov dnešného duelu a nimi sú trojica Martin Margala, Richard Sirocký a Kamila Višňarová. Toľko k technikáliám, ako som už v úvode spomenul, prehúpli sme sa do nastavbovej fáze, čiže to znamená, že tabulka sa nám rozdelila, no a dnes budeme svedkami práve tej skupiny víťazov, alebo ak chcete prvej šestky, kde domáce Bystričanky skončili na 3. priečke, no a hostky z Bratislavy na priečke číslo 4. A tak dnes by to mal
byť relatívne vyrovnaný duel, i keď treba podotknúť, že favoritkami sú jednoznačne domáce hráčky. Hostky sužujú viaceré nepríjemnosti, a to predovšetkým choroba, a preto dnes aj oklieštená zostava. Ak sa pozrieme aj do minulosti, tak vzájomné duely týchto dvoch celkov sprevádzajú víťazstva Banskobystričaniek už nielen niekoľko zápasov, ale niekoľko rokov. Posledná výhra Belasích alebo hráčok Bratislavy sa datuje do roku 2018, kde v 6. kole vtedy 5. novembra Slovan Bratislava zvíťazil nad basketbalistkami Banskej Bystrici 63-55. Odvtedy už len výhry Slávie Banská Bystrica, a určite hostky budú chcieť už pretrhnúť túto sériu. Vôbec to nebude jednoduché, avšak dnes majú na to príležitosť prekvapiť favorita a bude určite záležať aj na tom, ako do zápasu vstúpia aj domáce hráčky, ktoré určite chcú byť práve v tej prvej trojke aj po nadstavbe a celkovo čo najvyššie. V tabulke samozrejme aj hostky už aj s novým investorom, ktorý vstúpil do klubu pred touto sezónou. Ambície majú vyššie, ale až teraz na stavbe sa ukáže tá kvalita, či už na jednej alebo na druhej strane. Domáce Banskobystričanky, ako môžete vidieť, v bielo-červenej kombinácii. No a hostky Slovana Bratislava v modrej, alebo ak chcete tmavo-modrej. Všetko už čo chvíľa pripravené na štart do prvého kola nadstavbovej časti skupiny víťazov. Šova už pripravená na rozskok, domáce úspešné, od koho nakoniec hneď z úvodu smerovala lopta. Mimo bolo to od hostujúcej hráčky, a tak sú to domáce Banskobystričanky, ktoré môžu zaknihovať prvý úspešný útok a prvý kôš. Určite je dobré sa chytiť hneď od úvodu a hneď si spraviť aj chuť. Dobrá kombinácia od domácich hráčok, ale neskončila úspešnou streľbou, a tak prvú možnosť dostanú aj hostujúce hráčky, ktoré už v ofenzívnej zóne. Trošku krkolomnejšia prihrávka, ale hostkám to vyšlo a prvý kôš patrí im 0-2. Hneď z úvodu, a bola to Samantha Keltošová, legionárka z Veľkej Británie, ktorá jednoznačne je ťahunkou Slovana Bratislava. No ale, ak som hovoril pred duelom o tom, že domáce sú favorit, tak tie ťahali 6-zápasovú sériu výhier až do posledného kola, kde prehrali v Piešťanoch s Čajkami 77-60, a tak svoju sériu určite budú chcieť započať odznova. No a hostky, tam je to ako na hojdačke, výhra strieda prehru a opačne. Takže z tohto pohľadu sa Belase naladili pozitívne na tento duel. Výhra z UMB Banská Bystrica 53-39, avšak ak by sme išli podľa posledných duelov, tak dnes by ich mala čakať prehra, ale nepredbiehajme, zatiaľ sa domáce nedokážu presadiť v útočnej zóne. Teraz rýchlo otáčajú hru. Trojkový pokus a úspešný. Presadila sa Urbanová. A domáce prvýkrát v tomto dueli vedú. Samozrejme ešte sme len v úvodných 2 minútach, ale práve toto je kôš, ktorý domácim určite môže veľmi pomôcť. Ťažká streľba z ťažkej pozície od Solmošiovej, čo sa pokúšala teraz. Ľahká chyba, prečíslenie a ľahký koš za 2 body od Hadačovej. Úspešná streľba, ale skôr išlo zbytočnú stratu na strane
domácich hráčok. Práve takéto ľahké straty by sa úplne nemali diať. Teraz ale pekná akcia. Strelba už o čosi horšia. A tak opäť sú to belasé hráčky, ktoré môžu odskočiť, ale Prešla. Ondriskovej toto absolútne nevyšlo. Pozrime sa na to. Bol to prešľap, už bola mimo hru. Pozorné oko arbitra berie útočnú fázu a možné minimálne 2 body. Hostkám a teraz ale opäť veľmi dobrá práca od Hadačovej. Len pre domáce šťastie loptou skončila mimo. Veľmi dobré čítanie hry. Domáce z úvodu trošku s kostrbatou hrou. Čakáme, čo nám domáce hráčky predvedú a práve Elisa Pinzanová, to je ťahunka, tak ako na hostujúcej strane je to Keltošová, taká krásne našla Žilinsku a domáce opäť vo vedení. Ťahunky sú na obidvoch stranách legionárky, na domácej talianska hráčka Pinzanová, na tej hostujúcej hráčka z Veľkej Británie, už viackrát spomínaná Samantha Keltošová. Teraz krásna rýchla akcia od hostiek, možno zbytočne to Solmošiova teraz tlačila na stred. Hostky to zahrali výborne. Možno si mohla trúfnuť aj z väčšej vzdialenosti. Nestalo sa, tak prvé trestné hody. Solmošiovej prvý úspešný trestný hod. Hostky pred týmto duelom dokázali premeniť 210 z 281 pokusoch pri trestných hodoch a to činí 74,7% úspešnosti. A teraz aj Solmošiova potvrdila s obomi úspešnými trestnými hodami, že statistika je dobrá a je lepšia ako na domácej strane, kde sú na úrovni 72,8 percentuálneho bodu. Opäť sú to hostky, ktoré môžu mať práve ten motivačný faktor toho, že majú viacero absencií, je tam choroba v tíme. Toto vie ten tým spojiť, namotivovať na ťažkého supera, bojovať. A veľakrát tá hlava dokáže prebiť aj tú kvalitu. Fadrhonsová a jej úspešný prvý trestný hod, zatiaľ hostky 100%. Fadrhonsová s pokusom číslo 2 opäť úspešná. Tak 5-8. Zatiaľ musíme pochváliť predovšetkým hostujúce hráčky. Trojkový pokus skončil priamo tam, kde mal Jarošova. Vyrovnáva na 8-8. Zatiaľ dve úspešné trojky. Z domácej strany výborné čítanie hry, ktoré predvedla Pinzanová, prečíslenie, no look pass, ale zakončenie nepresné. Pinzanová to zahrala skvelé, jej spoluhráčka, ale na ňu nenadviazala. Tak stále skóre vyrovnané, Solmošiová. Zatiaľ strieľa skutočne z náročných pozícií. Možno tretíkrát v dnešnom zápase a to nemáme za sebou ani polovicu. Štvrtiny, ale Belase budú pokračovať ďalej v útočnej zóne. Striedania na obidvoch stranách. Ako domáca trénerka, tak aj hostujúci Lodivot to chcú oživiť. Nové sily. Z Maggie Gruderovej nechýbalo veľa, aby loptu zachytila v hre. Nestalo sa. Čakáme na akciu domácich, tam bol faul od Žilinskej. Tá sa premenila. Ale v tomto momente to môžeme vidieť, Fadrhonsová si tam spravila priestor a Žilinská hneď vedela.
že za toto bude potrestaná. Počujeme ale ďalej, ale stav skóre vyrovnaný 8-8. No ale zbytočná strata od hostiek a výborný návrat predviedla Hadačová. Ale sme ju mohli vidieť v zábere a túto opakovačka výborne. Točne výborne zastavila Urbanovu. Elba za 3 body, ale úspešná nebola. Keď sa vrátim k Hadačovej, skutočne perfektný návrat a defenzívna práca, ktorou sa predviedla. Tam v podstate vôbec nedala dýchať svoje superke. Bola stále pri nej a fantastickým blokom jej zamedzila k strelbe. Sme už mohli vidieť faul na strane domácich hráčok. Je to 4. chyba už na domácej strane a priestor pre Fadrhonsovú, ktorá premenia aj ďalší trestný hod. Ešte má k dispozícii samozrejme jeden. Trestné hody zatiaľ hostkám jednoznačne idú. A máme tu už aj striedanie a práve Fadrhonsova je tá hráčka, ktorá si na nejaký čas oddychne. Striedanie na domácej strane. Hlavne na domácej strane si to pýta nejaké to oživenie. Možno aj výraznejšie. Domáce majú možnosť minimálne vyrovnať. Naivná prihrávka, ťažká, krížom. Veľa sa si na to dali pozor, Hadačová. Ale opäť to vyzeralo na náročnú prihrávku a Hadačová sa premenila krokmi. Tuto to môžeme vidieť, áno. To bolo veľmi jasné. Chcú veľmi rýchlo využiť prechod na superovú polovicu. McGruderová. Zoberú si to domáce pod kôž. Áno, je to tak, ale so streľbou zatiaľ majú relatívne problémy. Bola to Strojko Užovičová, ktorá si to namierila popod kôž, ale bolo to viac presnosti. 8-10 je bežné skóre. Dobrý prechod pod kôž od hostujúcej hráčky. A bola to Rodáková, ktorá si pripisuje úspešnú dvojku, ale skutočne musíme vyzdvihnúť zatiaľ hostujúce hráčky, ktoré hrajú v dobrom tempe, s dobrým nasadením, aj s dobrým útočným útočnou efektivitou a veľmi rýchly útok predviedli teraz hostky, na konci ktorého bola Keltosová. Tak začína sa nám to rozbiehať, zrýchlovať z jednej strany na druhú. 10-14 je priebežné skóre. Užovičová veľmi dobre otvorila teraz ľavú stranu, ale obruč zamedzila úspešnej trojke pre Striešovú. A domáce potrebujú určite byť efektívnejšie a presnejšie. Ak by im Belase odskočili na viac bodov, mohol by to byť pre domáce aj problém. Co zatiaľ ale veľmi nedeje. Domáce môže ísť do otvorenej obrany. McGruderová bude hádzať trestné hody. Bol tam faul, ktorého sa premenila Hadačová. No a príležitosť na trestné hody pre domáce hráčky a bude to Američanka McGruderová. Ako som vravel. Práve. Domáce hráčky majú niečo horšiu úspešnosť proti hostkám pred týmto duelom v trestných hodoch. McGruderová ale prvý pokus premenila a aj druhý. Veľmi jasne premenený, 12-14. McGruder premenil
2 minúty a 55 sekúnd. Ešte nás čaká v prvej štvrte Hadačová opäť s výborným prienikom. Trojkový pokus, ale skutočne veľmi nepresný. Tam sa to dalo ešte oveľa lepšie pripraviť. Bola to Vondrisková, ktorá to skúšala. Teraz u Žovičovej presun pod kôš. Ale strelba nepresná. Však mohli sme vidieť aj v opakovanom zábere Ošťadalovej faul. Ešte opramenia trestné hody. Domácu hráčku. Ten prvý ale Užovičová premeniť nedokázala. Domáce potrebujú pevnú ruku. Ten druhý už úspešný. A hostky veľmi rýchlo sa snažia prechádzať na polovicu svojich superiek a ísť možno do čo najrýchlejšie zakončiť. Teraz no look pass aj od Solmošovej, ale ten nevyšiel. Snažila sa inšpirovať možno práve Pinzanovou na domácej strane, ktorá ten no look pass dala skutočne skvelý, avšak ani po tej akcii kôž nepadol. A tu už sme mohli vidieť opakovaný faul od Ošťadalovej a McGruder. A jej opätovné trestné hody. A zatiaľ ukazuje absolútne sústredenie. A zatiaľ je 100%. 15-14. Tak zatiaľ McGruderová je práve tou hráčkou, ktorá dokáže udržať nielen sústredenie, ale aj tú presnosť aj v ťažkých momentoch. Banskobystričanky po dlhšom čase opäť vedú 15-14. Vondrisková. Ešte 8 sekúnd na útočnú prácu pre hostky, opäť to nezvládli a dopredu sa rúti Užovičová, ktorá bola faulovaná. Osobná chyba Slovan, faulovala hráčka číslo 34. Mária Vondrisková je prvá osobná chyba. Práve môžeme vidieť v tomto momente Vondriskovej faula a obidve dostávajú po 4 osobné chyby. A domáce začínajú čoraz viac získavať v defenzíve lopty. Pracujú oveľa viac, sú dôraznejšie, hrajú viac na telo a začína sa im to vyplácať. A teraz potrebujú byť aj v ofenzíve silnejšie, ale obruč. Krátky pokus od McGruderovej. Patrí hráčkam Slovanu. Zatiaľ sledujeme vyrovnaný zápas a prvú štvrtinu. Hostky sa veľmi netlačia do trojkovej strelby, ale tentokrát to skúsili, avšak nepresne. A lopta prisúdená hráčkam hostí. Tak sme mohli vidieť faul od Janštovej. Hadačová. Prvým úspešným pokusom. A pokus aj číslo 2 je presný. 15-16. Prospech hráčok, ktoré hrajú v tmavo-modrej kombinácii. McGruderová to teraz nezobrala na seba a premenila sa krokmi. Tam si to pýtalo tú strelbu v tomto momente. To mala pripravené, ale ešte navyše chcela robiť veci a to jej nevyšlo a kroky aj na hostujúcej strane. No tak teraz technické chyby by som to nazval, nedostatky. Na jednej aj druhej strane Rodáková skutočne s lacnou stratou. Toto určite Belase
neradi cítia takúto chybu, keďže mohli navýšiť svoje vedenie, ale a teraz sa tak nestane, možno teraz, keďže im je lopta prisúdená, i keď Janštova bojovala, čo to len pôjde. A Belase opäť môžu odskočiť svojim superkám. Veľmi pekná individuálna akcia, ktorá končí faulom. A mohli sme aj počuť v ruchových mikrofónoch to zošuchnutie sa od Fadrhonsovej. A previnila sa Chovaníková. Jasné hody pre Fadrhonsovú. Tá dnes ukazuje, že toto by mohla byť jej disciplína. Prvý premieňa. A určite bude chcieť zopakovať aj druhý pokus rovnaký. A je to tak, ako cez kopírák. Vajce k vajcu. Bod k bodu. 15-18. 30 sekúnd do konca prvej štvrtiny. Janštová. Domáce hráčky Slavie potrebujú byť viac aktívnejšie. Je to také ťažkopádnejšie. Iba si držia pozíciu. Chýba tomu väčší pohyb. Určite treba viac chváliť zatiaľ Bratislavčanky, ktoré vedú a takisto okrem toho, že vedú, tak aj hrajú viac oduševnene ako ich superky. Mohli sme vidieť blok od McGruderovej na streľbu od Hadačovej. Na sekundička ešte Janštovej, dobrá defenzívna práca. Bola to Solmošiová, ktorá si chcela loptu prebrať do dobrej pozície. Aký signál? Teraz volia Belase Solmošiová. Ale netrafila kôš. Ale pekný signál, spravili to dobre. Hostujúce hráčky a tak prvá štvrtina nám končí a to za stavu 15-18 pre hostujúci výber, tak zatiaľ to úplne nejde. Podľa papierových predpokladov pred týmto duelom Banskobystričanky pôsobia zakriknutým dojmom. Neúplne sú efektívne v ofenzíve a budú musieť zlepšiť v podstate každú fázu hry, ako vpredu, tak aj vzadu. Prechody, ľahké straty. To dokáže tým bolieť a domáce to jednoznačne cítia. Ja doplním aj priebežné stavy z ostatných paluboviek, ktoré sa začali zápasy o 18. aj v Ružomberku, kde domáce hračky privítali a vítajú Young Angels Košice. Zatiaľ priebežný stav 21-17, prospech domácich hráčok. No a Piešťanské Čajky zatiaľ s prehľadom vedú nad Šamorinčankami 24-13. No a zatiaľ je to len náš zápas, ktorý sledujeme, kde vedie hostujúci manšaft, alebo ak chcete tým. 15-18 prospech hráčok Slovana Bratislava. Dnes sa už odohral jeden zápas v skupine tej nie úplne prvej šestice, čiže tej spodnej časti. No a CBK Košice zdolali Ivanku pri Dunaji 82-59. Už môžeme sledovať aj zábery na domáci realizačný tím a práve tie pokyny, ktoré dával svojim hráčkám a všetko pripravené na štart druhej štvrtiny. Práve tento lodivot môže byť zatiaľ spokojný s hrou svojich zvereniek. Zatiaľ určite hrajú nad očakávania. Prvá štvrtina bodovo patrila Fadrhonsovej z hostujúcej strany a na domácej strane McGruderová, obe po 6 bodov. Zatiaľ McGruderová pôsobí asi najlepším dojmom z domácich hráčok, aj keď teraz trošku stabilita ju zradila. Hadačovej dobrá práca, čuduje sa. A
Sám sa priznám, že som na prvú nevidel previnenie, ale tu. Áno, Hadačová. Pozorné oko, Žilinská si loptu kryla. Pinzanovej pokus nepresný, tak na toto úplne nie sme zvyknutí od Pinzanovej. Prvá štvrtina je úplne nevyšla bodovo absolútne, keďže sa zatiaľ presadiť nedokázala. Ale čakáme na jej úvodné body. Belase potrebujú držať práve tento štandard, ktorý majú. Teraz si ale hostujúca hráčka Vondriskova nepotýkala úplne s loptou a zradila ju. V zásade sme mohli vidieť Rodákovej prvú osobnú chybu. 15-18 aj naďalej. Čakáme na prvé body v druhej štvrtine. Žilinská sa teraz zbavila protihráčky Megruderová. Pinzanová a jej pokus opäť prikrátky. No tak Lisa Pinzanová sa snaží už nejako dostať do tohto zápasu, zatiaľ to nie a nie výsť. Potrebovali by domáce hráčky práve nejakú sériu bodov. Však takto. Ten zápas aspoň môžeme pokladať určite za napínavý. Hostky vedú a zatiaľ to nejde podľa papierových predpokladov. To znamená, že sme mohli sledovať zaujímavý duel. No a teraz kroky na hostujúcej strane. Tak Vondriskovej nevychádza úvod do druhej štvrtiny a je to určite aj cítiť. Hlavne na tom skóre, kde hostky nedokážu v podstate odskočiť. Teraz Megruderovej pokus za 3 body a je vyrovnané 18-18. No a to opäť môže byť voda na mlyn práve na domácu stranu. Hostky sa potrebujú chytiť možno aj takýmto košom, ktorý teraz zapadol Keltosovej. 18-20. Pinzanová opäť. Hrajú to na Megruderovú. Ťažká prihrávka, ale zvládnutá veľmi rýchla akcia. Opäť trojkový pokus. 21-20. Tak domáce žeby zaznamenali sériu trojok. Teraz výborná práca aj na zemi od hostujúcej Rodákovej, ktorá to zvládla. Ďalekonosný pokus, nepresný. Do cudzej strany možno zbytočný a nepripravený. Pinzanová si to namierila perfektne pod kôš. 23-20. Domáce hráčky v laufe. No a hostujúci Lodivod hneď reaguje timeoutom. Cíti, že to potrebuje prerušiť. No, určite by to nebola ideálna časť hry, v ktorej by hráčky hostí chceli pokračovať. Už môžeme vidieť tie najlepšie momenty v doterajšom priebehu duelu. Práve hostky hrali veľmi dobre v doterajšom priebehu, avšak teraz práve tá séria bodov na domácej strane je niečo, čo určite znepokojilo hostujúceho Lodivoda. Ten musí na to reagovať, nedá sa inak. (23-20). Hostujúce hráčky môžu hneď na to
zareagovať úspešnými bodmi. Ale opäť ľahká strata, dobrá práca domácich hráčok a tie môžu pokračovať naďalej, ale strata aj na domácej strane, ale Solmošiová si pomohla nohou a tak Ostáva 15 sekúnd do skončenia akcie. lopta prisúdená domácim hráčkam. Izanová. A má veľmi dobrý pohyb, aj krytie lopty. Ťažká streľba, ale presná. 25-20. Domáce hráčky už v 5-bodovom vedení. No a na to musia hostky veľmi rýchlo reagovať. Ako náhle ujdu na viac bodov domáce hráčky, dovolím si tvrdiť, že to už bude veľmi náročné pre hostky, hlavne aj z toho psychického hľadiska. Doteraz viedli a proste potrebujú ísť bližšie k svojim superkám a mať ich na dosah, inak sa im bude hrať veľmi ťažko. Teraz dobrá akcia a premenená od Keltoš, 2 body. 633 zakončila Samantha Keltoš. Kračujeme ďalej. Dakrúzová. Chcelo by to zrýchliť, možno aj z jednej a druhej strany práve tie ofenzívne zóny pôsobia veľmi pomaly aj na domácej na hostujúcej strane, proste nedokážu pôsobiť dostatočne promptne. Teraz ale Dakrúzová využila výbornú prácu McGroodovej. Výborná i hneď obrana pod superovým košom, kde výborne zapracovali, získali loptu. V ťažkej situácii 27-22, Solmošiová teraz namierila opäť ťažkou streľbou, faulovaná, ale priznám sa, že Solmošiová strieľa z pozícií skutočne nepripravených, ťažkých. A tým to má oveľa zložitejšie a tak teraz bude môcť mať príležitosť na trestné hody. Ten prvý premieňa. Mena pokus číslo 2. A pokus číslo 2 presný. Kračujeme ďalej za stavu 27-24. Pinzanová. A domáce to chceli zrýchliť, ale hra nohou od hostujúcich hráčok. No a opäť musíme konštatovať, že na domácej strane hru tvoria predovšetkým legionárky. McGroodová, bodovo a Pinzanová herné. Zatiaľ sú to najvýraznejšie osoby v domácom drese. No a v tom hostujúcom určite vyniká Keltoš. Aj Solmošiová, i keď veľakrát je to zbytočné z jej strany. Zakončovanie v ťažkých pozíciách. Teraz Banskobystričanky skúšajú za 3 body, ale nepodarilo sa im to. Avšak výborná práca od Janštovej. Výborný doskok a streľba skutočne z náročnej pozície, ktorá skončila dvojkou a úspešnou, čo je to najdôležitejšie. Hneď sa snažia o kontru hostky, ale prichádzajú o loptu a Pinzanová neúspešná. Pinzanová neúspešná, ešte následne aj faul od domácej hráčky Dakrúzovej. Faulovala domáca hráčka číslo 17, Carlota Sofia Dakrúz. No a Pinzanová zahodila takúto príležitosť na úspešnú dvojku. Ak sme pri streľbe za 2 body, tak domáce hráčky pred týmto duelom s 55% úspešnosťou, kdežto hostky sú pod 50% iba na 45. Samozrejme, dvojková streľba je veľmi dôležitá, tam potrebujete byť dostatočne presný. Teraz trojkový pokus skončil na obruči. Hostky to skúšajú, ale práve toto
ich môže ťahať smerom nadol, ak uveria tomu, že musia strieľať iba trojky, tak to bude náročné, nepresné. Ich úspešnosť trojkovej strelby pred týmto duelom 89 presných pokusov z 372. To činí 23,9%. A to nie sú čísla, s ktorými by určite hostky chceli operovať, ak chcú otáčať duel práve trojkovou strelbou. Potrebujú sa oprieť o možno jednoduchšie body, mať ich pravidelné a potom zapracovať v defenzíve aktívnejšie a dôraznejšie proti domácim hráčkam. Posledných 5 sekúnd teraz na útočnú akciu pre domáce hráčky Pinzanovej. Krásna prihrávka Medgrudeová, je to tam za 3 body. 32-24. Americká legionárka skutočne s veľmi, veľmi dobrým výkonom. Osobná chyba Slavia, faulová hračka číslo 9. A zrazu už je to 8-bodové mánko. Z pohľadu hráčok v belasých farbách. Alebo ak chcete tmavo-belasých. Teraz ich ale čaká trestné hody. Fadrhonsová a vyzerá byť v dnešnom dueli ako expertka na trestné hody. Výborná pevná ruka a aj v detaile sme mohli vidieť úspešný druhý pokus. 32-26. Rýchlená akcia od domácich hráčok nepriniesla užené ovocie, ale výborný doskok, ktorý ich stále drží v hre. Megruderová dobre rozťahuje hru, dvojkový pokus. Lopta tancovala na obruči, ale nezapadla tam, kde by domáce hráčky chceli. A hostky sa opäť môžu priblížiť svojim superkám. Potrebujú byť ale efektívne a presné. Možno vytvoriť aj nejaký rozdiel takouto krásnou akciou, ale škoda. Strelby, tá finalizácia od Ošťadalovej mala byť určite lepšia. Tam sa dostala do v podstate príležitosti sama pod košom. Toto musí zvládať aj aspoň v takýchto momentoch, keď sa potrebujete priblížiť svojim superkám. Na jej šťastie raz nevyšla útočná akcia ani domácim hráčkam a opäť sú na rade hostky. Výborná práca od Pinzanovej a faul, ktorý sa previnila Samantha Keltos, ktorá jednoznačne zachytila Pinzanovú. A presunieme sa pod kôš Samantha Keltos. Belasých hráčok za chvíľu. Prestriedanie prebehlo na domácej strane. 3 minúty a 22 sekúnd do konca druhej štvrtiny. Domáce to teraz dobre. Prostredníctvom Jarošovej zrýchlili, ale opäť tá koncovka ani na jednej, ani na druhej strane nie je niečo, čo by malo nejaké vynikajúce parametre. Toto drží je Samantha Keltoš s úspešnou dvojkou 32-28 a previnenie na domácej strane. Osobná chyba Slavia, faulová hráčka číslo 33. No a faul od Megruderovej. A toto je veľká príležitosť pre hráčky Slovana na to, aby išli bližšie k svojim superkám, ale nevyužili ju. A opäť, ako náhle sa už dostali z 8 bodov na 4 bližšie k svojim superkám, opäť to skúšajú tlačiť cez trojkovú strelbu, ktorá im proste nejde. Zbytočné zakončenia a teraz im ukázala domáca Jarošová, ako to má za 3 body vyzerať. 35-28. Hostujúci coach si berie timeout a myslím si, že práve by mal apelovať na tú trojkovú strelbu, ktorá
proste ťahá dole hostujúce hráčky. Už sledujeme práve tie najlepšie momenty práve legionárky, ako sme mohli vidieť McGruderovú alebo Keltos. Sú hráčky, ktoré ťahajú jeden či druhý celok. Samozrejme, ono by to tak aj malo byť, aby práve tie legionárky boli tým základným pilierom. Ale aj tie sa samozrejme nevyhnú chybám, ako sme pred malou chvíľou mohli vidieť chybu pod vlastným košom od Keltos. V timeoute už budeme čo chvíľa pokračovať. 2 minúty a 25 sekúnd do konca druhej štvrtiny. Hostujúce aj domáce hráčky sú pripravené na to, aby hra pokračovala. 7-bodové manko. Alebo ak chcete, 7-bodový náskok pre domáce hráčky. Teď Keltos. Trúfne si za 3 body! Úspešne! Samantha Keltos. Tak, to je hráčka, ktorá sa každou ďalšou minútkou čoraz viac a viac dostáva do zápasu. McGruderová neodpovedala. A teraz v problémoch Ošťadalova. A pravidlo strieľa udržaním lopty, loptu budú mať domáce slávistky. No práve. Keltosová môže byť tá hráčka, ktorá potiahne hostujúci celok za možno prekvapivou výhrou dnes. Ale to sme ešte ďaleko a domáce hráčky vedú o 4 body. Trojkový pokus pri kratky. Hadačovej dobrá práca. Výborne prešla na superovú polovicu. Ošťadalová zabudla loptu za sebou. Zatiaľ si úplne nepotýkala s ňou počas tohto duelu a Vondrisková nepresnou trojkovou streľbou, ale lopta stále patrí hostkám, ktoré nie a nie. Proste zaknihovať úspešnú dvojku, čím by sa opäť dostali bližšie. Tak to je to náročné, opäť 4-bodové manko. Faul. Previnila sa Vondrisková. Samozrejme, mohli sme vidieť aj rozdiel, aj v stavbe tela, sile. Bol citeľný. A tak trestné hody pre McGruderovú. Pokus číslo 1. Neúspešný. Ešte musíme chváliť americkú legionárku za dnešný výkon a hlavne na tých trestných hodoch je neomylná. Že by som to privolal, tak aj takéto veci sa dejú. Druhý pokus už neúspešný a tak príležitosť pre hráčky v mávomodrých dresoch, aby sa mohli realizovať. Sme v poslednej minúte druhej štvrtiny. Keltos. Máme na opäť väčší pohyb hostujúcich hráčov. Tento kôž od Fadrhonsovej platiť nebude a previnila sa Da Cruzová, ktorá faulovala. Fadrhonsovej 2 trestné hody. A tu môžeme vidieť domácu trénerku, ktorá nie je vôbec nadšená z verdiktov arbitrov, ktorí jej to aj jasne vysvetlili. Fadrhonsovej pokus číslo 1, trestný hod premenený. Poďme na pokus číslo 2. A druhý nepremenený. McGruderová výborne dohrávala túto situáciu, tak ako Fadrhonsová, tak aj McGruderová sa už v druhom pokuse
Teraz sa pomýlili, sú to hráčky, ktoré mali v doterajšom priebehu pevnú ruku, štvorbodové mánko z pohľadu belasých hráčok. Pokračujeme ďalej. Výborná práca od Keltosovej, ktorá je v obkolesení troch hráčok. Zvládla to a posúva na Solmošiovú, tá čaká na podporu. A už aj prichádza rýchla akcia, prechod pod kôš a nebude z tohto úspešná dvojka. Až teraz Samantha Keltos, 36-34, posledné sekundy druhej štvrtiny. Domáce potrebuje niečo vymyslieť Pinzanovej, ťažký pokus, tak nechýbalo mu veľa. Chýbali len milimetre a druhá štvrtina je za nami a zatiaľ je to skutočne vyrovnaný duel. I keď opraty zápasu v druhej štvrtine už prebrali domáce hráčky, ktorú vyhrali 21-16. V súčte po dvoch štvrtinách 36-34 pre domáce hráčky Slavia ŠKP Banská Bystrica. My sa tešíme na ďalšie dve štvrtiny po polčasovej prestávke, pred ktorými sa opäť počujeme.
by obrovila 6. miesto Slavia ŠKP Banská Bystrica BC Slovák Bratislava. Po tých dvoch štvrtinách, ktoré skončili 15-18 a 21-16, celkové vedenie Slávie 36. Sme späť pred začiatkom tretej štvrtiny zápasu typu z Extraligy žien. Športové hale Dukla v Banskej Bystrici. Domáca Slavia zatiaľ vedie 36-34 proti hráčkám Slovanu Bratislava. Zatiaľ sledujeme vyrovnaný duel. Tretia štvrtina na momentálne v týchto chvíľach práve začína a sú to práve Belase, ktoré môžu i hneď z úvodu vyrovnať stav duelu. Práve Samantha Keltoš sa o to snažila, ale boli to kroky. Už nepomôže vysvetľovanie hráčky z Veľkej Británie, ako to vidí ona. Štart Belasím hráčkam úplne nevyšiel. No a tak sme zvedaví, čo domáce hráčky. Duel zatiaľ viac či menej vyrovnaný. Prvá štvrtina patrila hostkám. V druhej štvrtine už sa dostali do mierneho laufu domáce hráčky. Otázkou je, ako to bude vyzerať v tejto štvrtine číslo 3 a práve tam môže byť zlomová, ak hráčky hostí nedokážu držať krok s domácimi, tak môžu mať problém. Zatiaľ to tak nevyzerá. Vyzerá to, že by ten úvod mohli aj zachytiť Rodáková s úspešnou dvojkou a tak reaguje na úspešnú dvojku, ktorú mali domáce hráčky. Pri úvode do tretej štvrtine v zábere sme mohli vidieť aj hostujúceho Lodivoda, ktorý nabádal svoje hráčky a šprintoval v podstate s nimi, aby vyšli vyššie v defenzíve. To sa nakoniec aj podarilo. 38-36 a opäť príležitosť minimálne zrovnať stav zápasu pre hostujúce hráčky, ale vysoká postavená defenzíva z pohľadu Banskej Bystrice. Fadronsová to vzala na seba. Rozkok a pravidlo striedavo držanie lopty. Toto môžeme vidieť práve. Ten prienik chcela si to vziať, smerovať pod kôš. Nakoniec jej to nevyšlo podľa jej predstav. A tak čakáme. Pinzanovú, dobre to otvorila na ľavej strane, trojkový pokus, ale skončil na obruči. Solmošiová s dobrým doskokom spravila si priestor aj svojím telom a tak dokázala loptu získať. Hadačová a už Solmošiová. Keltoš si robí priestor, pri nej hneď dve hráčky. Samantha Keltoš to spravila výborne a stav vyrovnaný. 38-38 plus. Ako taká tá čerešnička, ešte jeden trestný hod v prospech hostiek. Samantha Keltoš opäť len potvrdzuje svoju dobrú formu a to, že je ťahunka hostiek a preklápa teraz vedenie práve pre hostujúce Bratislavčanky, ktoré dnes prišli v okresenej zostave iba 9 hráčok, čo ale naopak v niektorých momentoch môže byť aj výhoda. Ste viac v tempe, ako na opačnej strane domácich hráčok je viacej. Viac to chce možno aj trenérka prestriedať a tak ďalej. Takto 9 hráčok stále v tempe, neustále ste v hre, máte v ruke tú streľbu. A toto sú dôležité veci, ktoré vedia rozhodovať a niekedy vie byť doslova menej viac. Teraz Samantha Keltoš a jej úspešná dvojka. A opäť vedenie pre hráčky Slovanu Bratislava 40-41. Tak začíname tretiu štvrtinu určite v dobrom tempe, 2,5 minútky, aj nejaké drobné sú za nami. A opäť sú na rade domáce hráčky, čo nám predvedie Urbanová už viac do šírky odtiaľ. Naspäť na Urbanovu, ďalekonosný pokus, neúspešný dobrý doskok z Hadačovej. No a príležitosť pre Bratislavčanky, takže by to bolo ako na hojdačke. Prvá štvrtina pre hosty. Druhá štvrtina pre domáce, tak uvidíme čo tretia štvrtina. Hadačová. Faulovaná Striešovou.
Alebo nie, tak to bolo len vypichnutie čisté od domácej hráčky. Prečo útoku hostky. Tak sa len takéto na ňu to musia hrať Belase. Pokus za 2 body, ale z nepripravenej pozície od Fadrhonsovej. A opäť príležitosť a teraz Fadrhonsová skutočne iba stála, ale arbiter to videl jasne. Bol to taký hokejový strom, avšak samozrejme nie v takom rýchlom tempe a v takej rýchlosti, takže tie následky nie sú, ďaká Bohu, až také drastické. Pokračujeme ďalej. Obe dámy sú v poriadku. A už Pinzanovej dobrá prihrávka krížom. Výborne to otačajú teraz domáce hráčky. Trojkový pokus, ale mimoriadne nepresný. Toto Striešovej nevyšlo a ona to vie. Je si toho vedomá. Taký keď to zo začiatku tretej štvrtiny mohlo vyzerať, že by domáce mohli pokračovať z výkonu v druhej štvrtine, nadviazať na ňa a zvyšovať svoje vedenie. Nestalo sa. A tak teraz ale zbytočná chyba od Solmošiovej. To je skutočne ľahká dvojka pre hráčky Slaviu. Banská Bystrica. Toto sú práve také tie drobnosti, ktoré vo finále v konečnom súčte vytvárajú celý zápas. Rodákovej prechod pod kôš. Krásne zakončený s prehľadom, ale už musí šprintovať smerom vzad. Hadačová, výborná práca. Smerom dozadu so Solmošiovou. Fadrhonsová teraz chce tvoriť. Rodáková. Opäť slabší pohyb na strane hostiek. On také Altoš má namierené pod koš. Výborná prihrávka Hadačovej. Pokus poza hlavy, tak sa málo kedy vidí až tak toto skúšať. Pozrieme, pokus nepresný. Teraz ťažká prihrávka pod koš pre Žilkovú, táto zvládla. Ešte rýchle otočenie od Pinzanovej. Banskobystričanky to hrajú dobre na trojku. Pre Chovaníkovú. 45-43. Úspešná streľba od domácich hráčok. Toto môže byť jednoznačne pozitívny impuls. Na domácej strane trojková streľba pred týmto duelom 29,2%. Úspešnosti 110 úspešných pokusov z 377. A práve v tomto momente to od Chovaníkovej sa to práve žiadalo a proste to tam padlo tak ako malo. Aj z hľadiska priebežného skóre. Opäť Chovaníková sa odhodlala, ale obruč tentokrát nepustila. Loptu smerom do koša. Rodáková. Solmošiová, opäť rýchla výmena lopty. Čo nám predvedú Bratislavčanky. Rodákovej prihrávka na Hadačovú, tá má namierené pod kôž, ešte Solmošiovej dvojka. Ešte Kelto si spravila priestor. Pod košom 45-45. On tá skutočne perfektným výkonom. Žilková s naivnou streľbou. Skôr zostáva nezmenené. Za toto určite Žilkovú trenérka nie spoluhráčky nepochvália, nepripravené. Proste to tam skúsili za 3 body a nevyšlo to. A vedenie na strane hostiek Fadrhonsová za 2 body. A je to timeout pre domáce hráčky. Tak domáca trenérka hneď musela reagovať a myslím si, že jasne dohovorí svojim zverenkyniam. Hlavne tá žilinskej streľba. To bolo až veľmi nepripravené. Možno cítila väčší priestor, avšak výsledok sa zvykne počítať a v tomto momente ten výsledok pozitívny nebol. Aj hneď teda reakcia domácej lavičky a to už tie najlepšie momenty doterajšieho
priebehu zápasu. My si môžeme povedať aj výsledky z ostatných paluboviek priebežné. MBK Ružomberok, Young Angels Košice 43-41 v prospech domácich hráčok. Piešťanské Čajky dominujú absolútne v zápase so Šamorinčankami 60-23. No a vyrovnaný zápas je teda ten, ktorý sledujeme, Banská Bystrica Slovan Bratislava 45-47 a je to jediný zápas, kde priebežné vedenie majú hostujúce hráčky. Či tomu tak ale bude aj nakoniec tohto zápasu, to sa dozvieme už v priebehu možno pár minút, ale v tejto chvíli je absolútne všetko otvorené, i keď papierovým favoritom domáce hráčky jednoznačne pred týmto duelom. Avšak na palubovke to tak úplne nevyzerá a hostky sú v dobrom rytme. A sú dobre nastavené na tento duel. A to potrebuje vydržať minimálne 40 minút. A teraz strata lopty domácich hráčok po timeoute. Toto úplne nechcete. Chcete sa pripraviť pozitívne. Chcete nadviazať nejakú úspešnú sériu bodov a ako náhle vás takáto zbytočná strata určite trošku vyvedie z miery. Solmošiovej nepripravená streľba. Dnes mám pocit, že Solmošiova strieľa iba z nepripravených pozícií, čo môže byť paradoxom. A teraz ale veľmi dobre zapracovala v defenzíve, keď si myslím, že lopta ju trafila do tváre. Nie je príjemný pocit pre hostujúcu hráčku. Ťažko povedať z toho opakovaného záberu, či tam bola lopta alebo ruka. Ale pokračujeme ďalej za stavu 45-47. Dakruzova. Domáce sa opäť potrebujú na niečom chytiť. Dakruzova do nohy Keltosovu. Samantha Keltos je práve hráčkou, ktorá jednoznačne dnes dominuje. Megruderová trošku vypadla z tej role, teraz už je na palubovke, avšak venujeme sa trojkovému pokusu domácim hráčkam, ale ten nevyšiel. Domáce budú pokračovať v útoku a Megruderová zatiaľ s 13 bodmi a 5 doskokmi. Trošku vypadla z toho tempa, by som povedal, hlavne v tretej štvrtine ju nie je vidno, ani nebola veľmi na palubovke a teraz sa už tam objavuje. No a Samantha Keltos 22 bodov, 10 doskokov. Takmer polovica bodov zaznamenala práve Samantha Keltos z celkového počtu v dnešnom zápase na hostujúcej strane. To sú fantastické čísla. Túto legionárku opäť výborný doskok. Bola tam, kde mala byť a získala pre svoj tím opäť točnú akciu a Janštová loptu vypichla z rúk. 2 minúty do konca tretej štvrtiny. No a Bratislavčanky určite cítia tú šancu. Teraz je to hlavne o tom byť na dosah, byť možno vo jemnom vedení, aby to cítili aj na palubovke, ale Rošťadalová opäť to sú chyby z kategórie až neuveriteľných veľakrát, ako nepresná prihrávka príde z jednej či druhej strany. Však aj takéto momenty nám prináša šport. A tak teraz Dakruzova má príležitosť trestných hodov, ten prvý nepremenený. A čakajú pokus číslo 2. Pokus číslo 2 pre Dakruzovu. Ani druhý pokus nebol úspešný. V detaile sme pekne mohli vidieť aj obruč, ktorá zahrala v neprospech domácich hráčok. Tak Dakruzová s nepremenenými oboma pokusmi a teraz až Janštová úspešnou dvojkou, ale aj to na druhý pokus. Výborná práca Megruderovej, ktorá smeruje dopredu. Faul. Mi sa premila Rodáková.
číslo 13. 47. Domáce hráčky budú môcť pokračovať v útočnej zóne. Tréner Slovana stále točí iba 7 hráčov. No a ako ste aj mohli počuť z ruchových mikrofónov, ak som hovoril o 9 hráčkach Sumáre na hosťujúcej strane, tak reálne do hry zasiahlo v tomto momente iba 7 hráčok, ktoré sa točia, čiže neustály rytmus tam jednoznačne je na hosťujúcej strane. Sú v poriadnom tempe. Samozrejme otázkou je, či ich to nedobehne v 4. štvrtine, ale v doterajšom priebehu to zatiaľ hrá určite v prospech hráčok Slovanu Bratislava. Štedalová smeruje z palubovky a trestné hody pre Jarošovu. Prvý trestný hod v poriadku, čisto premenený. Vedenie zatiaľ o 1 bod pre hráčky Slávie. A je druhý premenený veľmi pekne. A tentokrát vo vedení domáce Bansko-Bystričanky 49-47. Fadrhonsová. Teď česká hráčka, ale faulom. Osobná chyba od Janščovu. To môžeme vidieť, tam bola dokonca aj ruka v tvári. 49-47 a Fadrhonsová s príležitosťou vyrovnať, ak premení oba trestné hody. To už sa nestane. Prvý trestný hod nepresný. Ideme na pokus číslo 2. A ten už presný bol. Luxusné prevedenie druhého trestného hodu. 49-48. To najtesnejšie možné vedenie v prospech domácich hráčok. Opäť ťažká streľba. Doskok pre Janštovú a Osobná chyba. Faulová hráčka číslo 33. a tu sme mohli vidieť faul Keltosovi. Je druhá osobná chyba. Trestné hody pre Janštovu. Trošku sa nám rozkúskoval záver tretej štvrtiny. Janštová s pokusom úspešným. A poďme na pokus číslo 2. Janštová. Môžeme vidieť 100% sústredená. A premenila aj svoj druhý pokus. Trojbodový rozdiel opäť. Nie je to prvýkrát, čo sa Vondričkovej nepodaril dribling, ľahká strata. To môže mrzieť hostky. Teraz Fadrhonsová, Jada Krúzová. Tak teraz dámy, určite ak sa pozrú na svoje kolena, tak budú pekne zodraté a spálené. Ale samozrejme toto basketbal prináša. Obetavosť na obidvoch stranách, lopta ale pre Bratislavčanky, Samantha Keltos, Fadrhonsová opäť na Keltosovú, tá s nepresnou streľbou, ešte to skúšala doskočiť, tá Krúzová, je rýchly prechod smerom vpred, 10 sekúnd, teraz potrebujú hrať bez faulu, hráčky hostiek, lopta pod kôž Janštová, už to potrebujú zakončiť za 3 body, to nebude a tým aj Sirena ukončila tretiu štvrtinu. A zatiaľ po 3 štvrtinách Slavia Banská Bystrica vedie nad BC Slovan Bratislava 51-48, keď tretia štvrtina len o 1 bodík patrila domácim hráčkám. Tuto to môžeme pekne vidieť zrekapitulované. No a prvá štvrtina patrila hostkám, avšak druhá a tretia už domácim hráčkám. Hlavne tá druhá štvrtina zatiaľ spravila
ten najväčší rozdiel. Tam boli v najlepšej forme a Bratislavčankám vôbec nevyšla, ale všetko je otvorené. Trojbodový rozdiel v prospech Banskobystričaniek. To ešte nie je absolútne nič, s čím by domáce mohli pracovať v zmysle absolútneho víťazstva. Bratislavčanky ale už toho určite majú dosť. 7 hráčok iba. Zatiaľ sa Vargová a Vojtašková do hry nedostali. A s najväčšou pravdepodobnosťou, ak sa nejakým spôsobom viac skóre, alebo tie nožnice nerozšíria, tak asi do zápasu ani nevstúpia. Poďme si v prestávke prejsť aj priebežné výsledky z ostatných paluboviek. MBK Ružomberok, Young Angels Košice 54-43. Piešťanské Čajky Šamorín, tam to smrdí absolútnym debaklom. Priebežné skóre 71-29. No a najvyrovnanejší z zápasov Slavia Banská Bystrica, Slovan Bratislava 51-48. A my už sa nevieme dočkať a tešíme sa na štvrtú štvrtinu zatiaľ. Bodovo tento duel ťahá Keltoš s 22 bodmi a 10 doskokmi. Druhá Megruderová 13 bodov a 5 doskokov. No a prvú trojicu zakončuje ďalšia legionárka, tentokrát česká Fadrohonsová. 12 bodov, 2 doskoky, 3 asistencie. Štvrtá štvrtina nám začala a teraz sú na rade hráčky hostujúceho celku, ale ľahká chyba Samanty Keltos. Megruderová si to zobrala pod kôš, faulovaná a budú to trestné hody pre americkú legionárku. Solmošiová si pomohla faulom. A tak, Megruderová s trestnými hodmi, ten prvý nepresný. Ako sa bude prezentovať v pokuse číslo 2. A druhý trestný hod už bol premenený. Takže 52-48. Domáca hráčka aspoň s 50% úspešnosťou v týchto pokusoch. Ale dnes je to práve hráčka, ktorá je najlepšia v bodovaní na domácej strane. A teraz hostky so štartom do štvrtej štvrtiny absolútne nevydareným. Práve takéto laxné straty a nepremenená strelba ich môžu mrzieť v konečnom dôsledku. Teraz dobrý doskok od Jarošovej a hneď na to prichádza reakcia. Zápätie si tréner Slovana 54-48 a ani nie po minúte štvrtej štvrtiny je logické, že hneď reaguje oddychovým časom. Hostujúci Lodivot, tam nevyšli 3 útočné akcie hostujúcim hráčkám a bolo to cítiť, že to je rozhárané, nie je to presné. A hneď teda prichádza reakcia. 6 bodov je rozdiel, ktorým sa samozrejme dá pracovať, ale Belase musia byť, nechcem povedať, že 100% v efektivite, ale musia sa tomu veľmi, veľmi približovať. Tu vidíme v zábere Fadrhonsovú spoločne aj s Hadačovou, ale aj Vondriskovú, ktorá dnes v driblingu nepatrí medzi tie najlepšie hráčky a je to hráčka, ktorá dnes v driblingu možno 2-3 krát absolútne neatakovaná prišla o loptu možno až pri veľmi jednoducho, avšak všetko sa ešte môže zmeniť. Pokračujeme ďalej. Pokračujeme ďalej útočnou akciou. Hráčok Slovana Bratislava, Solmošiová, Keltos.
Dobrá práca, ale Magruderová si s ňou poradila skutočne výborné. Osobná chyba. Súboj legionárok vyšiel v prospech domácich hráčok. 13. Ema Rodáková, 4. osobná chyba hráčky. No a faul na hostujúcej strane aj Jan Štova. Má trestný hod prvý za sebou a úspešný. Poďme na pokus číslo 2. Dôležitý trestný hod a premenený. 8-bodový rozdiel, to už nevyzerá najlepšie pre hostujúce hráčky, ktoré by potrebovali v tomto momente skutočne šnúru bodov na to, aby dokázali s týmto zápasom niečo robiť. Trojkový pokus, ale to bola skôr už taká znúdzecnosť cítiť, že hostky ako keby vedia, že potrebujú samozrejme tie trojky, ale proste im to dneska nevychádza, tlačia na pílu, snažia sa to pretlačať a to nemusí byť úplne to správne riešenie. 8-bodové manko, ešte sa musia teraz ešte aj brániť. A Pinzanové úspešný prechod a opäť navyšuje už na 10 bodov, najvyššie vedenie v tomto dueli pre domáce hráčky. Opäť katastrofálna prihrávka zo strany hostiek, tam to absolútne nevychádza v ofenzívnych úlohách pre hostujúce hráčky. Pinzanovej nepresná streľba, dobrá práca Solmošiovej. Hostky sa potrebujú bodovo chytiť, zadiaľ im to proste v ofenzíve v štvrtej štvrtine nejde. Nie a nie sa presadiť. Zatiaľ bodovo mlčia v štvrtej štvrtine. Teraz Keltoš. Tak to bol súboj o loptu a nakoniec pokračovanie bratislavskej točnej akcie bude pokračovať. Jan Štova s viacerými výskokmi. Keltošová si to ale postrážila. 58-48. 7 minút a 22 sekúnd do konca štvrtej štvrtiny. Tam sme mohli vidieť hostujúceho Lodivoda, ktorý vôbec nebol spokojný. Pokračujeme ďalej. Vondriskova. Fadrhonsová. Solmošiovej pokus za 3 body. Ale to len potvrdzuje dnešné moje slova o tejto hráčke, ktorá, a budem sa opakovať, strieľa skutočne z pozícií, ktoré sú skutočne nepripravené. Ako by chcela vždy zakončiť len z nepripravenej pozície. To je paradoxom dnešného duelu z jej strany. Teraz ale Fadrhonsovej trojka, ani tá presná nie je, 10-bodové manko sa stále drží a teraz to momentum zápasu jednoznačne majú v rukách domáce hráčky, ktoré si idú za svojím a idú si za víťazstvom. Žilkovej. Žilinskej úspešná dvojka. 12-bodové vedenie. To už začína byť skutočne alarmujúce pre hostujúce hráčky. Ak chcú s týmto niečo spraviť, tak áno. Už tam musia skúšať aj tú trojkovú streľbu, ale musí im to tam padnúť. Samozrejme, ľahko sa to hovorí, ťažšie sa to uskutoční na palubovke, ale hostujúce hráčky sú na to v tomto momente už viac či menej odkázané. Alebo potom musia preukázať absolútne 100% defenzívu, čo zatiaľ v tomto zápase samozrejme neukazujú. A potom prichádzajú takéto ľahké straty. A Vondrisková sa čuduje, ale bola to hra nohou. Pinzanová si to chcela hodiť okolo nej. Neúspešne. 60-48. 6 minút a 25 sekúnd do konca
štvrtej štvrtiny. Otázkou je, či je zápasu 12-bodový rozdiel a 12-bodové vedenie už čo to napovedá. Ako by to skončiť mohlo. Zatiaľ sa potvrdzujú papierové predpoklady, ale práve jazyčkom na váhach vyzerá byť práve táto štvrtá štvrtina, v ktorej sú hráčky Slovana Bratislava absolútne bezzubé smerom dopredu. A to je proste cítiť, ako náhle sa počas necelých 4 minút nedokážete presadiť bodovo ani raz, tak je to problém. Pinzanovej trestný hod číslo 1 nepresný. Poďme na pokus číslo 2. Talianská legionárka v drese Banskej Bystrice. Druhý už premenený, 61-48. A v priebežné skóre v štvrtej štvrtine je 10-0. To, ak chcete samozrejme prekvapiť favorita, tak si to nemôžete dovoliť. 14 sekúnd pre Slovan. Ondrijsková s ustarosteným výrazom. Dneska to nemá jednoduché. Ani ona jednoznačne na hosťujúcej strane ťahajú hru Faderhonsová a predovšetkým Samantha Keltos, ale nedokážu slovenské hráčky zatiaľ v tomto dueli nadviazať na legionárky. Ondrijsko je na iný pokus za 3 body. Sa nedostal ani na koš. Výborný blok od Megruderovej, ale výborná práca aj smerom dozadu teraz od hosťujúcich hráčok. Takže by na to nabralo ešte na rýchlosti Hadačova. Kľudnená hra a Ondrijsková ide dirigovať hru. Rodáková. Ale nemá veľmi s kým. Individuálna akcia, ale nemala šancu na úspech. Tak sám som zvedavý, kedy sa Bratislavčanky dokážu presadiť v štvrtej štvrtine. Zatiaľ skutočne nie dobrý výkon. Ofenzívny marazmus z hosťujúcej strany. Pokračuje už 5 minút, to je polovica štvrtiny. Takýto luxus si proste nemôžete dovoliť, ak chcete hrať vyrovnanú partiu. Teraz to potvrdila aj Rodáková. To sú práve tie trojky, ktoré skúšate triafať len preto, lebo cítite, že to mánko je príliš vysoké a Megruderová zvyšuje už na 15 bodov a hosťujúci Kouč na to reaguje. Avšak otázkou je, či táto reakcia ešte niečomu pomôže. Samozrejme, musí do toho vkročiť hosťujúci Kouč, ale už asi cíti, že je toho na hosťujúce hračky veľa. V 7 hráčkach sa to hrá ťažko. Tie 3 štvrtiny boli v dobrom tempe, ale samozrejme, ak odídete aj kondične, tak už aj tá ruka nie je dostatočne presná, už sa nedokážete sústrediť. Už to nie je ono a v tej štvrtej štvrtine sa to jednoznačne len ukazuje a je to možno aj škoda pre celkový priebeh tohto duelu, ktorý bol v podstate v 30 minútach bol vyrovnaný, ale týchto 5 minút a 14 sekúnd s najväčšou pravdepodobnosťou rozhodlo. Však neháčme ešte flintu do žita z pohľadu Bratislavčaniek. Ako ste mohli počuť aj v rýchlových mikrofónoch, 160 divákov si dnes našlo cestu do športovej haly Dukla na prvý nadstavbový duel medzi domácou Sláviou a Slovanom Bratislava a jeho hráčkami. A práve týchto 160 divákov sa už teší na to, ako bude oslavovať víťazstvo so svojimi hráčkami. Jedine, že by hostky sa postarali o zázrak a opäť Solmošiová z pozície, ako som už viackrát dneska spomínal, proste dnes je to nepáli tak, ako by si predstavovala a cítiť, že hostky to už budú mať veľmi náročné. Možno ani nie tak z toho fyzického, ale keď sa nechytíte v úvode a vlečie sa to s vami, cítite, že super vám odskakuje, tak to je náročné. Megruderovej trojka teraz ale nepresná.
Tak čo, chytia sa možno teraz hostujúce hráčky. Toto je príležitosť pre Solmošiovu a konečne 2 body pre hostujúce hráčky v štvrtine číslo 4. Po 6 minútach sa dokázali presadiť, ale ich hneď kontrolujú aj domáce. 15 bodov je stále bodový rozdiel a sú to opäť hostky. A už teraz skutočne potrebujú trojky. Už musia hrať vabank. Vondrisková nemá veľmi s kým. Keltos si musela spracovať loptu na viackrát. Strelba nepresná. Hadačová. Dobrá práca pod košom od Hadačovej. Samantha Keltos. Individuálna práca. Pekná prihrávka. Hadačová. Sice to bola strelba, ale samozrejme už sily nestačili a Keltos prebrala v podstate, povedzme, že prihrávku v tomto momente a 13 bodov rozdiel ešte stále. Hostky môžu čisto teoreticky s týmto zápasom niečo spraviť, ale potrebujú byť pevné v defenzíve a veľmi rýchlo aj získať loptu od domácich hráčok. Čo sa teraz darí Hadačovej? No, že by sa nám to ešte trošku zamotalo. Solmošiová, Keltos nepremenila 100% príležitosť. To je neuveriteľné. To je neuveriteľné. Práve Samantha Keltos, ktorá patrí medzi bodové líderky hostiek a v tomto zápase jednoznačne dominuje, nepremenila takúto 100% príležitosť, tak to je... To je športový paradox, ktorý sa deje naprieč športmi samozrejme. A v tomto je ten šport krásny. Človek nikdy nevie, ako sa tie zápasy skončia a akým priebehom sa budú diať. 2 minúty a 23 sekúnd do konca štvrtej štvrtiny. 13 bodový rozdiel v prospech domácej Slávie. Fadrhonsová, Solmošiová, opäť Fadrhonsová, tá by si mohla veriť na trojku. Solmošiová, pekná prihrávka na Hadačovú, doskok úspešný pre hostujúcu hráčku, opäť Solmošiová to mohla roztiahnuť na Fadrhonsovu, zobrala to na seba, ale technicky sa premenila voči pravidlám, kroky zdokumentované, potvrdené, lopta pre domáce hráčky. 2 minúty do konca štvrtej štvrtiny a Elisa Pinzanová. Spoločne aj so svojimi spoluhráčkami už chcú samozrejme natiahnuť ten čas. Tak práve v druhej polovici štvrtej štvrtiny ako keby defenzíva hostiek ožila, ale už je s najväčšou pravdepodobnosťou neskoro. Už je to neskoro. Fadrhonsovej pokus, bol to faul od Žilinskej. Sa môžeme na to pozrieť. Žilinská nedarovala ani centimetr navyše pre Fadrhonsovu, avšak premenila sa faulom. No a bude si aj na nejaký čas oddychnúť na striedačku. Hradí ju naša hráčka Lucia Žilinská Gruderová. Technickú chybu a je to jej 5. osobná chyba, povinné striedanie. Fadrhonsová a jej trestné hody. Čakáme na to, kedy príde prvý trestný hod. Ten je presný. Fadrhonsovej a pokus číslo 2, ktorý teraz príde. Prvý trestný hod bol za, samozrejme, technickú, ako ste aj mohli počuť. Teraz 2 trestné hody, prvý premenený. A poďme na ďalší pokus, že by do tretice všetko dobre. Je to tak, 65-55. 10
bodové manko pre hostky. Hostujúci Lodivod ešte komunikuje so svojou lavičkou. Nevyzerá byť veľmi spokojný. Pokračujeme ďalej. 10 bodov. Elisa Pinzán, takmer výborná práca Hadačovej, ale Megruderová to zvládla. Tam už mohla byť iskierka nádeje, teraz ale domáce potrebujú držať čas. To je najdôležitejšie, Pinzánova to zobrala na seba. Myslím si, že týmto pokusom za 3 body rozhoduje tento duel. Oddychový čas, Slovan. A reaguje na to aj hostujúci coach, ktorý nakoniec iba prestriedal. Tak nie je oddychový čas zrušený. Zrušený oddychový čas z hostujúcej strany. Bolo to nakoniec len prestriedanie hráčok. No a pekná akcia teraz od hostiek. Rodáková na Fadruhonsovú. Nádherná akcia. Za 2 body. A už počujeme aj v rukových mikrofónoch potlesk v športovej hale Dukla v Banskej Bystrici, kde už je jasné, že domáce hráčky zvládnu prvý duel nadstavby. Otázkou je ešte, v akom skóre to bude. Solmošiová už to neskúsila za 3 body. Fadruhonsová. Skúsi to ona. Nakoniec dobre otvárala šírku, ale Pinzánova to čítala. 15 sekúnd do konca tohto duelu. A potlesk už prichádza. A Pinzánova to už asi ani nebude skúšať. Posledné sekundy sa len odrátajú a musíme konštatovať, že dnes domáce zvíťazia 68-55 nad hostkami z Bratislavy, ktoré dnes určite ukázali oduševnený výkon, dali zo seba všetko, v podstate so 7 hráčkami to hostujúci Lodivod hral. Nechybalo veľa k tomu, aby hostky z tohto duelu vyťažili viac. V konečnom súčte, ako môžete vidieť, prvá štvrtina patrila hostkám, druhá domácim hráčkam, tretia detto. No a tým jazyčkom na váhach bola jednoznačne štvrtina číslo 4, 17 k 9 pre domáce hráčky. V konečnom súčte 68-57 pre domáce a s týmto konštatovaním sa dnes s vami aj lúčime pohľadom na